Získavame loptu, chýba Talianov, Kucka na Viteka. A Vitek prekonáva Markettiho. Taliansko tretíkrát na týchto majstrovstvách. Štrba. Strieľa z veľkej diaľky, ale presne! Mark vieskal Markettimu. Poslite sa na tú stredu z 35 metrov. Presne k žrdi. Do centra Jakvintu škrtel si dal pozor. Na praskej letnej, to všetci vieme. Teraz s prehľadom. Musíme sa teraz ťahnuť do našej 16-ky. Dina Táve. Múka lopta mu vypadla, ale chytá. Tak pálil už po 15 sekundách stretnutia. Teraz na Pirlo na Pepeho. Múka vytláča loptu, zmetok pred našou bránou. Na čiare sme zachránili. Volko škrtel. Gól a pozrite sa, ako teraz zachránil. Múka loptu iba pohľadil. Qualiarella si ju na prsiach spracoval. Tak kto vie, či lopta nebola za čiarou, teraz to uvidíme lepšie. Nie, nie, v žiadnom prípade, celým objemom nemohla byť. Za bránkovou čiarou, Qualiarella perfektne namieril. 72. minúta, beží už v Nelsprúte, tam je stále 0-0, tu je čarovný. Lopta neprešla na Viteka, Taliani tam boli s kvartetom hráčov, ešte raz Hamšík, Vitek, gól! Sveta z rokov 1934, 38, 82 a 2006, 2-0. Vitek, prepáčte, áno, Hamšík vrátil loptu do pokutového územia. Ale Bielini zahnal Markettiho a máme loptu výboku od Pekaríka. A potom ju dostáva Kopune, ktorý behol do 16, do veľkej šance. Gól! Do 16 rán na rozbehnutého Kopúka a ten strieľa, nájde odvahu, zdá sa, že nie. Berol si, dal si to na pravačku, trafil Kopúka, Ďurica neodkopol, pozor na to. Múka je vo správy a dostávame to! Dáva to, krásna strela, Ďurica neodkopol. Pretože Berol si prepasíroval loptu na sportu hráča. Na Fábia Qualiarellu z Neapola. Ten prekonáva Múku z 20 metrov, nádherný lobom, Jano dávaj na sitepe. Snáď nám to osud dopraje. 8 finále majstrovstiev sveta 2010, je na dosah. Lopta ide na čarejšiu stranu, to bola šanca. Krdi, takto nevyrovnal. Takto loptu trafil z voleja, padal pod neho Peter Pekarík.